Ja by som sa zameral na to, že naozaj teraz sa rozhadzujú tie sociálne dávky alebo sociálne príspevky nesystematicky. Každému napríklad, ako boli návrhy pri tých hypotékach, že každý dostane, kto má hypotéku. My máme tiež adresné riešenia. Treba pomáhať tam, kde treba pomáhať, veľmi adresne. Napríklad príspevok na bývanie. Podľa vzoru z Čiech, kde to funguje. Dostane ho ten, kto spĺňa podmienky, kto je sociálne slabý a potrebuje naozaj tú pomoc na bývanie. Mladá rodina s deťmi, ktorá prepadne napríklad pri zvýšení hypoték do neschopnosti splácať tú hypotéku a tam automaticky bez byrokratických bariér, ako hovorím, už to funguje v susednej Českej republike, tento príspevok dostane. Nemusíme dotovať hypotéku niekomu, kto si kúpil jeden obrovský byt a býva v ňom. Takže Česká republika práve na toto opatrenie vynakladá naozaj miliardy eur. Áno, môžeme mať teda miliardy aj českých korún, ale sú to samozrejme miliardy eur, ale naozaj, že výrazne dopujú tieto rodiny. Preto sa chcem opýtať, že aká by mala byť tá hranica, kedy by mal človek na to nárok? To sa musí určiť na základe slovenských reálí a ešte v súbehu aj s tým, že chceme, aby z eurofondov mohli čerpať samosprávy na výstavu práve nájomných bytov. V západnej Európe, ale aj v iných krajinách, v takej super liberálnej krajine ako je Singapur, tak je úplne normálna takáto podpora bývania a výstavby nájomných bytov. Takže v súbehu s tým, aby tá rodina si mohla dovoliť aj nájomný byt. A nie nejaká štátna výstavba organizovaná z Bratislavy, ktorá určí, že v Sníne musíte vystavať toľko a toľko domov alebo bytov, ale práve samosprávy si musia určiť, čo, kde, aké majú priority a podľa toho im umožníme čerpať z eurofondov, ktoré sú dostupné a ktoré nemíňame, práve na výstavbu takéhoto nájomného bývania. Pán Reiter, ešte to, čo ma zaujalo vo vašom programe, je to, že nechcete podporovať jadrovú energiu, alebo respektíve teda výstavbu ďalších blokov v jadrových elektrárniach. Ako chcete zabezpečiť či už pre ľudí, obyvateľstvo, ale aj pre podnikateľov lacné energie? No, vidíme, že to vôbec nie je lacné, keďže toľko sa stavia jedna veľká, alebo iba ďalší blok jednej jadrovej elektrárne. Čiže takéto megalomanské štátne stavby pohlcujú obrovské zdroje a vedú aj k závislosti. Sme za podporu naopak takých tých menších jadrových zdrojov energie, ktoré dnes už sú k dispozícii na ne technológie. Takže takýmto spôsobom, ešte by som sa vrátil aj k tej konsolidácii rozpočtu, naozaj debyrokratizácia, teraz IT sa dá naozaj využiť veľmi široko v štátnej správe. Nepotrebujeme zďaleka toľko úradníkov a naopak naša industria, náš priemysel a tak ďalej potrebuje ľudí zamestnávať, má nedostatok ľudí. Takže premiestniť úradníkov do reálneho ekonomického života a nahradiť elektronizáciou čo najviac, ako sa dá.